Čau, kanál Weekend P2, toto je Jeep Wrangler a ako je možné, že je to najspoľahlivejšie auto, aké som kedy mal, hoci 6 týždňov de facto stálo odstavené. A zodpoviem aj na najčastejšiu otázku, ktorá trápi tento vesmír, a teda čo to žerie, a.k.a. akú mávam reálnu spotrebu na Jeepe. Tak daj hneď teraz vedieť do komentu, aký je tvoj tip a... Uha! Kúkaj sa na to! Jak to letí! Ono to síce bolo stavané na to, aby sa to driapalo hore prekážkami, ako keď zombie vylieza vonku z hrobu. Celková stavba auta, uzatvárateľné diferenciály, jednoducho toto nie je rally mašinka, ale aj tak má to dosť výkonu na to, aby to letelo vpred jak nepomodlené. Ohoho! Ježiš, to je krásne. Je tu kombinácia benzínového motora z Alfy Romeo s elektromotorom. Pod zadnými sedadlami sú baterky, no čo by sa mohlo asi tak posrať? A Jeep ako taký je predsa známy svojou spoľahlivosťou. Či? Stellantis a plug-in hybrid technológia sú na tom asi tak, ako keď ti v pôrodnici podajú čerstvé dieťa, že aha, tu je, ty netušíš, čo máš ďalej robiť. S tým rozdielom, že Stellantis sa nezdá ako ten typ rodiča, ktorý by do tohto vzťahu šiel z lásky. Takže toto naozaj znie ako recept na drahú nepojazdnú hračku v garáži. Aj sa stalo, že tento Jeep bol 6 týždňov odstavený. A keďže som toho času mal iba jedno auto v garáži, ale o tom inokedy, tak som bol samozrejme dosť naštvaný. Šlo o to, že prasklo čelné okno krížom, veď stavba tela auta je zjavná, Wranglerom sa to teda stáva častejšie než bežným autám, ergo servis by na to mohol byť pripravený. 4 týždne sa čakalo len na okno, najprv si na pochybnostiach, či ťa neodrbáva servis, lebo vraj výpadok pre celú oblasť, akože pre okres, kraj, krajinu, kontinent, tak voláš aj inde, kde má poisťovňa zmluvu a odpoveď je tá istá a nakoniec, že mám byť vlastne rád, že iba 4 týždne. Ale 3 dni predtým, ako už malo dôjsť konečne k výmene okna, sa rozsvietila oranžová kontrolka. Auto ale nebolo nič, iba nechcelo ráno nabehnúť na elektrinu, šlo iba na benzín, až po chvíli sa rozhodlo chrániť planétu čiste elektrickou jazdou. Nič prekvapivé, zažil som pri nových autách elektrokixy, ktoré by ma v nevhodnej chvíli stali život. Pozdravujem hlavne Mazdu, ktorá behom prvých 3000 km bola 3-krát v rámci záruky odvezená do servisu na odťahovke. To bolo najhoršie nové auto, aké som kedy mal, ale bez chyby nebol ani štvorkrúžkový koncernový etalón, ani vlastne nič. Paradoxom je, že v spoľahlivosti vedie stále Jeep. Tento Jeep, ktorý je v podstate napchatý experimentálnou technológiou a pokazil sa na ňom nejaký počítač, ktorý nakoniec celý vymenili. OK, dovezieš do servisu s tým, že asi to iba reštartujú. Milujem otázku, jazdili ste s tým v teréne? Zrazu sú fuč všetky marketingové oné o slobode pohybu a o prekonávaní nezdolateľných prekážok. Pretože na rozdiel od Mazdy ti Jeep nedá náhradné vozidlo počas celej doby jeho pobytu v servise. Neviem, či to Mazda stále robí. Vzhľadom na dovolenkové obdobie ťa aspoň upozornia, že to bude trvať dlho a že skús zavolať inde, či náhodou nemajú čas. A všetci ostatní autorizáci ti povedia ešte dlhšiu čakaciu dobu. Ono vo všeobecnosti, čím raritnejšie auto máš, tým dlhšie trvá riešenie aj banálnych problémov. A ešte pozor, Jeep má iba štandardnú zákonom danú dvojročnú záruku na celé auto. Dosť veľa iných zázrakov si za svojimi autami stojí dlhšiu dobu. OK, na baterky platí 8-ročná záruka, že ich kapacita neklesne pod 80%. Za 25 000 km sa však stalo len to. Prasknuté čelné okno, čo nie je ani výrobná chyba, a chybný počítač, ktorý by už o pár mesiacov stal dvojku. Iba diel, cena bez práce a bez dane. Ale ruku na srdiečko, čo by som tomuto autu neodpustil? Keď niečo také chceš, chod do toho. Nemala by sa ti z toho stať bezodná pokladnička, a keď sa bojíš, že to nebudeš vládať tankovať, tak to zďaleka nie je také hrozné. Je to ťažký teréňak a má 385 koní, proste bomba, a za celý jeho život zožral v priemere 6,6 litra benzínu. Ja som tomu tiež neveril, spotreba ma dvakrát netankuje, ale zdalo sa mi, že za posledný rok a pol som nejako málo na pumpe. Takže hej, vy všetci, čo ste si toto pýtali, načrel som do análov rôznych odložených faktúr, aby mohla vzniknúť táto časť videa. Áno, Jeep má malú nádrž. To má na
dlhých tripoch štve. Obvykle vtedy jazdím na diaľnici adaptibilno-tempomatových 101, lebo hluk. Vtedy to papá rovných 10. To je najväčšia porcia kilometrov, ktoré to auto zažilo. Diaľnice dlho ďaleko niekam. Štandardne využívam na maximum jeho elektrický potenciál. Blbosť je, že režim elektrik je vlastne hybrid a režim hybrid je tiež hybrid a režim e-safe si vieš zvoliť, či je menej hybrid, alebo to má fungovať ako elektrocentrála. Plug-in hybrid je bombová vec, pokiaľ ti ho tvoj životný štýl dovolí využiť v správnej forme. Denné dlhé trasy, kúp si diesel. Ak si šofér dôchodcovského charakteru, teda radíš 1.3.6, lebo si myslíš, že nižšie točky, nižšia spotreba, ideš ideálne 70 všade, okresky, dedina, mesto, diaľnica, lebo vtedy ti palubák ukazuje najmenej. Akýkoľvek hybrid je pre teba iba hmotnosť naviac a teda deklarované keci o znížení spotreby budú mať u teba opačný efekt. Jeep si stále necháva šťavičku v baterkách, aby ti pri pridaní pomohol maximálnym výkonom oboch motorov. Takže silný ťah od spodu dodá hlavne elektromotor a ten pomáha napríklad aj keď ti príde do cesty strmšie stúpanie. Ideš na tempomate a otáčky motora nestúpnú, rýchlosť zostane zachovaná, ale začne viac pomáhať elektromotor. Toto má Jeep vymyslené pekne. Čo nemá pekne vymyslené je plynulosť prechodu medzi motormi, ale veď mrkni iné videá, kde som toto rozoberal. Dlhodobú spotrebu ale znížiš hlavne preto, lebo plug-in zaparkuješ do garáže, ak garáž nemáš, smola, plug-in nekupuj, je to blbosť, lebo z balkóna si predĺžku k autu hádzať asi nebudeš. Na Wrangler sa ti nabije a potom máš reálne čisto elektrický dojazd asi 40 km, čo na väčšinu jazd stačí. Takto sa ti pekne zníži dlhodobá priemerná spotreba. Za rok sa mi účet na elektrine zvýšilo 200 eur. Neviem ale, koľko z danej ceny je samotný nárast ceny energií. Čiže jazdíš fakt skoro zadarmo. Neviem však, na koľko reálny prínos k zníženiu spotreby má rekuperácia, ale aha, takto to vyzeralo po tripe z Albánska, o ktorom tu je tiež video. 10,9 s tým, že domov cez Srbsko som letel. Ono viac jak 163 to auto ale nejde, pretože obmedzovač. Viac ma ale zaujalo 507 km na elektrinu, pričom Jeepa som na tripe nabil iba raz a z domu som vyrazil tiež s nabitou baterkou. Takže zhruba 80 kg elektrických bolo zo siete, zvyšok z rekuperácie. Nie som si istý, či by som malo toľko lepšiu spotrebu, keby to auto bolo ľahšie o elektromotor a o baterky. Ináč mi vie auto cucnúť asi aj 30. Na toho mám, na zábavu, ale zvláda aj bežné každodenné úlohy. Denne však využívam MHD, lebo je to pre mňa najrozumnejší spôsob dopravy. Elektrika v autách nie je eko a podľa mňa sa komunikuje s bežnými občanmi príliš zavádzajúcim spôsobom. Zatiaľ však pri aktuálnom životnom štýle nemôže vyhovovať každému, ale to je téma na celé iné video. Tak daj odber na kanál a napíš do komentu, čo si myslíš o riešení spotreby pri autách a motorkách. Spomínať to vo videách, alebo ti je to tiež de facto jedno, lebo aj tak záleží na štýle jazdy. Čau!